Chardonnay Surly 2015, Kamenný most, Južnoslovenská vinohradnícka oblasť. Úplne na začiatok treba vysvetliť technológiu Surly, čo to vlastne znamená, ako takéto víno vzniklo. Je to víno, ktoré kvasilo v 500-litrových drevených sudoch, bez použitia čistých kultúr kvasiniek, čiže autochtónne kvasinky. Žiadna riadená teplota, nič riadené. Kvasenie spontánne. Víno, moji starí rodičia, alebo môj dedo, hovoril, že kvasnice sú matkou vína. V škole sme sa učili, že treba niekedy rýchlo stočiť z kvasnica. Hľadal som niekde tú pravdu a vyskúšal som. Vyskúšali sme to, že toto víno zrelo a ležalo 9 mesiacov na tých jemných kvasinkách. Každý týždeň sa pravidelne premiešávalo z dôvodu toho, že sme chceli, aby sa z tých kvasiniek uvoľňovali manoproteíny, polysacharidy a rôzne látky, ktoré v tomto prípade dávajú tomu vínu určitú krémovosť, lahodnosť, eleganciu. A práve dotyk s elegickými tanínmi, ktoré pochádzajú z dreva, vytvorili ten vnem, ktorý je tak charakteristický pre burgundské vína. Áno, je to recept z Burgundska a víno chutí ako burgundské, ale so slovenským rodokmeňom. Voňa nádherne oriešková, také aršidové másielko, alebo osolené máslo na chlebovej upraženej kôrke. V pozadí cítiť kandizované ovocie. Ananás, sušený ananás. Táto ovocná vlna a znova prichádza oriešok a dlhá persistencia, dlhý vnem. Je to víno, ktoré je zaradené do kategórie winemakers. Je to víno, ktoré je víno podľa mojej chuti. Je to víno, ktoré na budúci rok vás prekvapí. A je to víno, ktoré za 2 roky vás nadchne. Neveríte? Vyskúšajte. Na zdravie.